Čaute priatelia. Čaute, vítajte späť na kanáli Život v prírode Bushcraft. No, rok sa nám s rokom zišiel a my sme tu späť vo videu, kde si budeme variť vianočný punč. No ale prečo vianočný punč? Však lebo asi idú, blízko sú čo? Vianoce predsa. No, presne tak, To by nebolo... nejdeme tu piť len tak. To by nebolo na tomto kanáli, aby sme si znova neurobili vianočný punč. No takže dneska zase je to bez snehu, mali sme to aj minulý rok. To už je taká tradícia. No, ale nevadí, ideme si to tu troška užiť, troška zrelaxovať a spraviť aj nejaký ten dobrý lesný vianočný punč. Už sme aj po ceste tu stretli, jak sme išli popri ceste. Keď sme došli do lesa, tak už sme stretli aj v kríkoch takého pána, asi oddychoval v tých kríčkoch a kričí na nás, že či ideme natáčať tí medvede. Hovorím, že ideme sa len troška prejsť, no nechcel som mu hovoriť, že ideme na ten punč, aby sa náhodou nepostavil z tých kríkov, jak by ho to prebralo a že ide s nami, tak hovorím, že nie, že ideme sa len prejsť a on hovorí, že išiel by s nami, ale že nemá akúsi moc energie už. No tak, aj taká príhoda. Takže sme len vo dvojici. Áno, snáď ešte keď my pôjdeme z punču, tam nebude a ešte aby sme tam neboli všetci traja. No, to bola len taká odbočka, ale teda v tomto videjku dnes to bude hlavne o tom punči, o tom trošku si robíme takú tú vianočnú náladičku. Áno, a ideme teraz si to tu troška rozložiť, spravíme si tu troška tú pohodu, aj keď je tu všade také blato a potom zahájime tú prípravu na ten punč. No a my si tu rozložíme nejaký ten stolík, aby sme si tu vytvorili nejaký ten vianočný stánok na podávanie punču. Ja, to môžeš chytiť. Dúfam, že tu bude aspoň ako taká rovina vytvorená. Máme stolík. Ešte posledná. Dobre. A teraz, aby to bolo vymysleť ešte, kde toho dáme. Pôjdem ho tuto niekde podoprieť a bude v celkom dobrej rovine. Toto si dáme ešte pod zadok a bude to, myslím si, fajn. Takže priatelia, takto nám vyzerá náš stánok. Že, Peťka? Tak to vyzerám ja. Áno, náš stánok. Tu máme nejaké to špeciálne jablíčko, že? Vánočné. Exkluzívne. Áno, to padne do punču. Takže super a môžeme to ísť rozbehnúť. No, ako prvé Peťka ide rozkrájať jablčko. Ale sa nám to tu trošku trasie, ja sa bojím, aby to nepadlo, tie fľaše. No, to by bola veľká škoda, lebo sa nám to skotúva dole brehom. Ale nie, to vydrží, ja tomu verím. No a ako v prvom rade ideme
Proste dáme všetko do hrnca. To dáme preč. A do hrnca chudák už mu... Pozor, ježi, chudák, ešte je celý skoro. Iba trochu z ruky mu chýba. Otoč ho sem, kde ho tam, nevidím ho. No. Zarež ho. Prečo takto mi to, však nevidím ho. Ale ja si to musím otočiť, keď pracujem. No. Nebudeme ho týrať. Krásne jablčko. Zatiaľ ešte je celkom v poriadku ten perníček. No ideme si to krajať a ideme všetko dávať do toho hrnca. Čak to daj takto, máš to krivo. No. Dole briežkom. Takže my teraz v základe všetko dáme do tohoto kotlíka. No. No. Dáme tam nejaký džúsik. Všetko zmixujeme dohromady. A privedieme k varu. K varu nie, len aby to bolo teplé. Ale k varu. No, to by sa potom vytratili cenné látky, keby to moc prevaríme. A čo ráno? Nejaký na zahriate. Troška. To perníkové jablko bolo fajn. No. Toto máme. Teraz niečo na chuť. Ďalšiu. Niečo na chuť. Teraz tam daj Franca Jozefa, nie? Ešte nie? No, však dáme. Toto perníkové jablko nie je zlé. No. Teraz kompotík od Franca Jozefa. Aj to tam pôjde, všetko tam pôjde. Si nachystáme. A teraz to tam všetko pôjdeme popridávať do toho. No. Teraz si tam... Oh. Jej! Veď aj tam perníkové jablko. To. Žiadne kone nakrájala. No a čo? Aspoň tam bolo lepšie cítiť. Sa ti nepáči? Pozor! A nevadí, daj na stole. Nevadí, to sa stratí. No, tak to zavoňalo. Že? Šup kompot. Cítiš tie vône? No. Sa nám ešte prepojí. Dobre. To by sme mali. Samozrejme nejaké korenie si dáme. My ideme dávať celú škoricu. My možno dávali aj badián, lenže ten už nemali. Takže smola. Nevadí. Škorica. Klinčeky. To je základ. No. Keď to máme takto pripravené, ešte tam dáme pomarančík. Čakať. Troška. To má nejaké vitamíny. To je nabité vitamínmi. Áno. Vitamín. A teraz s tým pôjdeme na plameň. Dneska si to zohrieme na riehovom variči. Necháme ho rozohriať troška a dáme tam
náš sviatočný vianočný punč. Ale je to poriadne ťažké. Sme tomu dopriali tú váhu. My si to aj prikryjeme. Nech sa to lepšie zohrieva. A už budeme len čakať na výsledok. A dnes kam si my tento punčík vianočný pripravujeme na takomto malom kotlíku. To je z Decathlonu. Ich značka tá Quechua. Takže... Ako si to povedal? Quechua. Quechua? Tak sa to číta. Tak si istý? Quechua alebo Quechua, či ako. Tak nejako vlastne. Máme tu aj toto, jak sa to na tí cestoviny vodu na vyliatie. Takže je to celkom zaujímavá vec. Potom ešte vlastne tuto z tejto strany sa to dá takto zavesiť, keď pomiešate. Čiže zaujímavá vec. Vnútri je aj odmerka, čiže aj to 3 litrový. A tuto máme takto. Čiže celkom zaujímavá vec. No, aby to troška aj vyzeralo, dáme si tam nejaký ten pomarančík. Jaha, kvalita. No, hneď to vyzerá profesionálne. No a my sa už pôjdeme aj pozrieť na ten punčík, či sa nám to už zohrieva troška. Tak som zvedavý. No. Moment prekvapenia. Už nám to tu zadymuje. Farbu to má nejakú. No vyzerá fantasticky, že? Cítim tú vôňu až sem. Chudák, je tu pokrajaný ten medovníček. No, to bude delikatesa. No a Peťka, ty, máme si aj niečo slané, že? K tomu punču, že? Máme takéto fajnové lupienky. No, super. Tak ich pôjdeš tam za chvíľku, však nám ich zatiaľ otvor, ukáž, ako to vyzerá. Dám jeden. Ja to chutnám. Ukáž. Mňam. To je syr a kajenská paprika. Nám tu fajne z toho dymí. No, ale sme ich koštovali, ale poriadne štípu, že? To som ja vybrala. Padajú. Koľko škody. Sú extrémne pikantné, ale sú náhodou dobré. Môže byť. No vyzerá to, že už punč aj bude, už ho musíme odstaviť, aby sa nám všetky tieto cenné vitamíny z toho nevyparili. A to my nechceme.
Paráda. No priatelia, môžeme si my ísť naliať ten náš punč. Vyzerá výborne. No ja už sa neviem dočkať. Už začínam jemne mrznúť. Ale tento materiál to nás zahreje. To je kvalitný materiál. No, rozlievaš. Nejaké obete sú tu dovolené. Ale vyzerá dobre. No, priatelia, my môžeme ochutnať tento skvelý punč. Tak poďme na to. Ale prečo mi bereš tento? Lebo sa... No to je jedno, nie? Ten je sympatický. Ja mám už tak studené ruky. No. I aj počkaj, sa ohrejem. Srandu si už môžeme dať, veď dosť bolo efektu. My nie sme efektoví už. Daj to tam. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Tak poďme do toho, priatelia. Som zvedavý, ako sa nám podarilo. Mňam je výborný. Dobrý, že? My robíme tak úžasný oný punčík. Úplne jednoduché. Že nemeráme, odhadujeme. Dá sa povedať, že toto je najlepší. Tento rok si mala punč, že? Ale práve, že tento je lepší. Áno, tento mi vyššie chutí. Podaril sa nám, nechcem sa chváliť, ale podaril sa nám. Je výborný. Výborne teplý, holky úplne. No. Dáme si aj tieto čipsy exkluzívne. Ukáž, čo to tu máme. Máme extra hot chipsy. Extra hot nápoj. Ale ten punč sa nám vydaril. Dobrý je. Tento lesný punč nemá chyby. No, má to v sebe nejakú čaro. Takže tak. Tak dúfam, že priatelia už sa pomaličky chystáte na tie Vianoce. Ale Máme pár dní do Vianoc, že? Áno. Ešte koľko toho je? Však ale neviem, kedy toto video nevydám ho hneď, tak možno... No ale za pár dní tu máme Vianoce. Za pár dní proste sú tu Vianoce. Takže dúfam, že už nasávate ten pokoj a kľud. Hádam, už to je pokoj a kľud. No, nás ešte čaká absolvovať nejaký ten vianočný nákup, len vždycky musíme zvoliť niekedy také, že kedy je tá najmenej ľudí, nech máme kľud, ale vždycky mám pocit, že keď si to nejako vymyslíme, že tedy by tam mohlo byť najmenej ľudí, aj tí ostatní si povedia, že by tam mohlo byť najmenej ľudí a tiež tam idú. Však človek nechce nejaké veľké nákupy, len ozaj také, nech sú tí sviatky také, ale nepotrebujeme milión vecí len na to, aby sme si to... Ono sa tí Vianoce dá užiť aj. Hlavne, že má človek ten kľud ale však aj tí darčeky nejaké potešia. Potešia. Tak... A hlavne, že ste so svojimi blízkymi, že si oddychnete, hlavne v zdraví, nejaké samozrejme je to dobré jedlo. Áno, ten štedrý večer, to je taká pohodička, kľud a človek pritom si tak oddychne. Ono je to, príde to vhod, lebo že je taká uponáhľaná doba a aspoň že malo by to byť častejšie. No, to by potom ale nebolo také výnimočné tie Vianoce. Ja, že vlastne my sme si
zvykli na to, že... Ale však počkaj, však Vianoce pokračujú ešte na prvý, druhý sviatok Vianočný. Ale tak ten hlavný deň je... No však áno, no. Ale tá pokoj a kľud by človek mal mať stále, len my sme si asi zvykli. Ospravedlňte ma, Že priatelia, ale jak si už to treba. Však nie je tu už najteplejšie, takže... No, a jak som dala ten puč, tak všetko sa ako si aktivovalo. Áno. My si to ideme ešte teraz samozrejme vychutnávať a budeme sa vám v priebehu tohoto testu, tohoto najlepšieho punča stále prihovárať. Priatelia, tak ako som slúbil, tak sa prihovárame. Zatiaľ to ide podľa predpokladov. Všetko tak som zabudol aj čo som chcel. No to je jedno, proste sa prihovárame vám, že sa prihovárame. No a dobrú noc. Tak sme späť. Nebojte sa, až tak zle na tom sme. Není zatiaľ, už máme punč skoro dopitý. Ale akože je to sila, no. Tak my tu pomaličky nasávame. Nasávame teda vianočnú atmosféru, som myslel. Takže tak. No čo im povieme ešte? Či aby si nemysleli, že sme opití, alebo čo? My nie sme opití, priatelia. No jasné. Čo by sme vám povedali, no? Tak sme radi, že ste v podstate celý rok kúkali na tieto videá na našom kanáli. Áno, tak dúfame, že vás to baví, my si to užívame, aj keď samozrejme je to časovo veľmi, veľmi náročné, ale tak človek pritom tak aspoň zrelaxuje a chceli by sme vám poďakovať za všetkým tým, ktorí si nájdete tú námahu a dáte tam ten like, nejaký komentár, ktorý komentujete pravidelne a vždy nás to posúva dopredu. Samozrejme z časového hľadiska je to veľmi náročné natočiť nejaké to video, ale tak musí to človeka baviť, inak by to potom nedávalo žiadny zmysel. Niečo také. Samozrejme pri tom natáčaní si človek, ja sa to snažím tak skombinovať, lebo nedá sa aj natáčať, aj si užívať úplne, ale ja sa to snažím tak, aby som si užíval aj to natáčanie, lebo je to, človek musí veľa rozmýšľať, čo a ako má byť a tak, takže pritom, ale človek aspoň nemyslí, no proste mu mozog niekedy príde na iné myšlienky, takže ja som rád, keď si niekto nájde ten čas a dá tam aspoň ten komentár, like, aj keď je to veľa ľudí, proste čo som pozeral štatistiky, tak naše videá proste neskutočne veľa ľudí pozerá cez televízor. Je to tam vyše 50%, tak je to hlavne to, že sa snažím natáčať v 4K kvalite a proste aj ja si užijem tí videá najviac na televízore a inde ani na YouTube nepozerám tí videá ako na televízore. Viem, že je tam ťažšie dať nejaký komentár alebo no však ten like, keď je prihlásený, tak sa tam aspoň dá dať, ale tí komentári je to tam samozrejme náročnejšie, ale budem rád, priatelia, jak ja si tu vylievam srdce a ty tu vyleješ punč. Ja som ťa nechcela, no stala sa nehoda. Ježište, čo ti tu má ten kábel? Tu kábel? Daj si ten kábel na bok. Nevadí, že gadám, toto je hrozné, priatelia. Ja som nechcela, no. Prep.
No nič, proste budem rád, ak si nájdete ten čas a potom proste dáte ten komentár, lebo mnoho človek, keď to vidí v tých štatistikách, koľky pozerajú a nenajdu si ani jednu tu, dajme tomu tu 1 sekundu na ten like a pritom človek stráví, neviete si predstaviť koľko hodín pri tom, aby nejaké také video vzniklo, takže to, kto nás napríklad chcete nejako podporiť, tak máme tam, proste sa prihláste na odber toho kanála, mám tam aj nejaké tí členstva, ale to je len ako, je to tam, že vychádza nejakých mesačne nejaké od eura, nejaká tá podpora tvorby, ale nikdy som to nejako nepropagoval, samozrejme už ste tam nejaký, takže za to vám moc ďakujem. Áno, veľmi vám pekne ďakujeme. Ale nerobím nikdy nejaký obsah naviac, proste, lebo ja chcem, aby boli vždycky moje všetky videá, ktoré natáčame, tak chcem, aby boli proste zadarmo pre všetkých, lebo sám verím, že proste príroda patrí nám všetkým a tak to má byť, proste takého som presvedčenia. Len samozrejme nájdu sa aj takí ľudia, ktorí robia v prírode bordel a s tým sa mi moc s tým nestotožňujem. Takže aj keď som toho názoru, príroda patrí úplne nám všetkým, ale tak by som to zhrnul, že príroda patrí nám všetkým, ktorí si ju aspoň troška nejako vážia a moc toho proste od nás tá príroda, aspoň nevyhadzujte tu odpadky alebo také niečo, takže to je to najmenej, čo pre tú prírodu môžeme spraviť, no. Všetko? No a ty môžeš povedať aj ty niečo, aby nepovedali. Priatelia, tak ja vám chcem Daj mi aj mne tú lyžičku zatiaľ. Aj. Ja vám taktiež chcem poďakovať za celý rok, že ste pozerali tieto videá. Tieto videá to je na 99% zásluha tuto Maroška, ktorý sa tomu aktívne venuje. To je to jeho taká vášeň, by som povedala. No, Peťka je moja super kulisa. Áno, ja som len taká kulisa, ale je to tak naozaj. Takže to je hlavne jeho dielo všetko. Ale je to super, že? Povedzte, že je to super. Priatelia, že vás ste si ma dopytovali do videí, tak som tu. Áno. Ale nie. Tak ja sa aj niekedy nečudujem, no. Nie vždy sa Peťke chce, že? Tak ale... Je to proste náročné, to není o tom len, že to natáčanie je zdĺhavé. Je to zdĺhavé, no, a človek toho času až tak veľa nemá, keďže chodí aj do práce, ale o to nejde. To som chcela povedať, že je to hlavne tvoja zásluha. A som rada, keď túto jeho snahu, hlavne jeho snahu, to je tvoja snaha, podporíte aspoň tým lajkom, komentárom a môjho Maroška to len bude posúvať ďalej, on to miluje, toto natáča, on to žije úplne. Áno, a raz budeme tí najlepší na celom svete. No on tomu verí, takže... No jasné, ja som to počítal, mi to vyšlo nejakých za 1 000 000 rokov by som to mohol dať. Takže to hádam stihnem ešte do konca života. Takže vám teda chcem poďakovať za celý rok 2025, i keď pravdepodobne možno ešte nejaké videjko pred novým rokom vyjde, neviem. No, ale že ste pozerali. No však a ty ešte neposielaj ich už do nového roku. Ja vás neposielam, ale za celý rok. My teraz to máme vianočnú atmosféru. No tak áno, tak vám chcem poďakovať, že ste pozerali, podporovali a budeme radi, ak budete podporovať a pozerať aj ďalej. No a my musíme ísť teraz pokračovať ešte v pití punču. Akože moc tam už toho není, už to už iba ale tak... Ježiš, toto som tu dobre vyliala inak. No to si budeš to musieť nejako predstrieť. No, už tu máme aj tú škoricu, všetko. No budem to musieť ísť nejako lepšie nahnúť, lebo už to len tak vyškrapkávame, priatelia, a my sa samozrejme ešte ozveme. No a my už pôjdeme, jak sa hovorí, doraziť ten punč. Peťka nám to donalieva. Ja? No už tam moc toho není, no.
No už je aj strašná tma. Už to sa riadne zotmelo. No, A ty už nechceš, že? Dobre, tak ja si jasné, dám. že chcem. Ešte to, ja to potom ešte Tak ponahýňam. daj si šálku teda. Ponahýňam. A už to dorazíme, no. Kým nás on nedorazí. No, tak už. Kozáša sme mali možno 2,5 litra toho punču. Hej? Však ten Sa kotlet ani je nezdá, ale... 3 litrový a... A však nebolo to úplne doplné. No a takto. My samozrejme musím mať zapnuté osvetlenie, aby sme čosi videli. Vynecháme to, poď sa na zmar. No to nie. Všetko ponahýňa a už to tam vylejeme a ideme to doraziť. No priatelia, my to už tento punčík dorazíme. Už sme na dne. Kým dorazí od nás. No. A my sa z tohoto miesta s vami aj potom rozlúčime teraz. Chceme vám zapriať tým vianočným, som sa povedal, že veľkonočným vianočným sviatkom všetko dobré, aby ste si to užili a nenahádajte sa, buďme k sebe dobrí všetci ľudia, stačí, že sa budeme rešpektovať a ako by bol svet ešte krajší, no hovorím, že stačilo, keby tí ľudia všetci boli k sebe lepší, dobrí a celý svet by bol lepší, lenže vždy sa nájdú takí, ktorí nebudú, takže je to len zbožné pránie, ale keby boli ozaj všetci skutočne lepší, tak by bol celý svet lepší. Lenže to by museli všetci, no ale to tak asi ten svet nefunguje. To máte ako aj v prírode. Silnejší požiera toho slabšieho a asi to funguje aj v celom svete, aj medzi ľuďmi. Takže s tým asi ťažko niečo spravíme. Ako vidíte, už je tu úplná tma, takže ešte, že máme nejaké to osvetlenie, aby bolo aspoň čosi vidno. Ale čosi nám tu svieti a vy aspoň niečo vidíte. Tak ja vám aj s Peťkou, čo? My vám prajeme šťastné a veselé Vianoce, užite si to, oddychnite si a my sa zase potom vidíme asi v nejakom ďalšom videjku. Čo si sa tak zasekla? Tak som rozmýšľala. Ja? Tak prepáčte, možno nám teraz troška dlhšie trvá to rozmýšľanie. No, ako máme nejaké asi spomalené, jak sa to hovorí, myšlienky, inštinkty, všetko asi spomalené. A teda, ak sa vám toto video s týmto našim vianočným punčom páčilo, tak rozhodne nám zanechajte like, komentár a samozrejme aj každý nový odber nás poteší. No a my sa vidíme pri vianočnom punče asi až niekedy o rok, jak všetko dobre dopadne a jak dožijeme a ešte tu budeme. Ale pri nejakom tom novom videu z prírody sa, verím, vidíme skôr. Tak sa priatelia, držte, užite si tie Vianoce a vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute.